Sklárstvo má na Slovensku bohatú tradíciu a kedysi u nás fungovalo aj 100 sklárskych húd. Dnes je výroba úžitkového skla v Lednických rovniach jedna z posledných, no radí sa medzi top 10 svetových výrobcov. Skláreň založil koncom 19. storočia Viedenčan Jozef Schreiber, ktorý v Rovniach kúpil veľké šľachtické pánstvo. V niekdajšom kaštieli dnes sídli predstavenstvo spoločnosti a prepojenie minulosti a súčasnosti vidno aj na spôsobe, akým krehká krása vzniká. Tá ručná výroba, okrem toho, že to robí ten sklár vlastným dýchom, vlastnými rukami, ten výsledok je tam aj trošku cítiť. V tej sklárskej tvorbe a po výrobe skla je veľmi dôležitá aj tá ručná výroba. Ten fortiel toho sklára, klasického sklára a fukača sa možno dá nahradiť tým strojom, ale tú dušu do toho bez toho nedostanete. Jozef Schreiber vlastnil v Rakúsko-Uhorsku 11 sklární, no nebol len šikovným podnikateľom a priemyselníkom. V obci postavil školu, domy pre zamestnancov, zabezpečil doktora aj telegrafný úrad. Na najkrajšom mieste v parku stojí neorenesančné mauzóleum, miesto jeho posledného odpočinku. Po založení sklárne v tom 1892 roku začínal Jozef Schreiber s výrobou cylindrov do petrolových lámp. Veľmi skoro sa stali známe hlavne svojou kvalitou a predávali ich pod značkou zvlášť jemné. Postupne samozrejme prešiel na výrobu užitkového skla a skla pre hotely a reštaurácie, čiže je tu možnosť vidieť taký prierez tou výrobou, ktorá tu bola naozaj veľmi rozmanitá a postupne sa rozširovala. Lisované sklo bolo na prelome storočí veľmi populárne. Pripomínalo totiž luxusné kryštáľové produkty a predávalo sa pod názvom cisársky kryštáľ. Skláreň mala na tú dobu najmodernejšie technické vybavenie. Stojíme pri strojnom zariadení nazývanom pantograf a je to vlastne historicky najvzácnejší kúsok, ktorý tu máme, pretože v roku 1896 ho z Anglicka priviezol na kontinent zakladateľ Jozef Schreiber a vlastne je to technológia, ktorá sa zachovala až doteraz, stále ju používame. Do výrobku, ktorý je celý ponorený do vosku, sa ihlou vyrie dekor, ktorý tu máme na tejto šablóne a po vyleptaní v kyseline, kedy sa vyleptá sklo len to, ktoré je odhalené a odstránení vosku horúcou vodou, ostane ten dekor na povrchu toho výrobku a vlastne je tam už natrvalo. Návrhy kalichov a dekorov spočiatku pripravovali sklári a kresliči. Niekedy aj sám riaditeľ, keďže bol v najúžšom kontakte so zákazníkmi a najlepšie vedel, čo si žiadajú. V našej sklárni bol prvý sklársky výtvarník Karol Hološko, ktorý tu založil tú výtvarnú dielňu, alebo teda výtvarné oddelenie. A potom samozrejme jeho následovník Jaroslav Taraba a ďalší mladí dizajneri, ktorí prichádzali. Kolekcie bývalých dizajnérov si môžete prezrieť v malom tunajšom múzeu, rovnako ako výrobky zo staršej histórie sklární. Pri príležitosti minuloročných osláv 125. výročia založenia spoločnosti pripravili veľkú retro výstavu úspešných produktov z 50. a 60. rokov. Na Bratislavskom hrade sme sa prezentovali aj týmito výrobkami, konkrétne napríklad ťahanou nohou od Karola Hološku, plus samozrejme veci, ktoré prinávratia ľudí k nejakým spomienkam, že poznajú to z detstva, alebo to videli už staré mamy. Okrem toho pekného zvuku, ten kalich ostal celý. To svedčí o tom, že naozaj je kvalitne spracovaný, kvalitne pripravený pre náročnosť toho používania, ale samozrejme nie je to kladivko, ktorým by sa mali zatlkať klince.
V sklárni sa dnes väčšina produkcie vyrába na automatických linkách a takmer všetko sklo smeruje do zahraničia. Sortiment preto zahŕňa širokú škálu dizajnov. My vieme, že každý ten kalich musí mať nejakú nádobu, do ktorej sa ten nápoj naleje, nejakú nožičku, nejaké dienko, aby to stálo. Ja hovorím tak, že všetko už bolo vymyslené, len teraz s tým treba prísť v tom právnom okamihu a aj kombinácia tých vecí, ktoré sa týkajú hlavne toho dizajnu, musí byť správne načasovaná. V porovnaní s históriou sa však menia nie len trendy, ale aj spôsoby stolovania a využívania nápojového skla. Príkladom je aj táto súprava z pozostalosti rodiny Schreiberovcov. V súčasnosti, keby sme chceli pohostiť návštevu a naliali sme im na privítanie alkohol do takýchto malých kalištekov, asi by sa veľmi divili, ale bola to naozaj bežná veľkosť pre sortiment skla, ktorý sa vtedy používal nielen na Slovensku, ale v podstate po celom svete. Takže nie je to výrobok pre bábiky, bol to bežný klasický sortiment v domácnosti. Do Sklárskeho múzea ste samozrejme všetci srdečne pozvaní, len dajte o svojej návšteve vopred vedieť. To je už na dnes všetko, ale Slovensko v obrazoch tu pre vás bude aj o týždeň. Želáme vám ešte príjemný zvyšok víkendu a ten najlepší štart do nového týždňa. Dovidenia.